Mami, prosím ťa, vráť sa domov. Medzi otcom a Jelinkou sa nič nestalo. Ja viem presne, čo sa medzi nimi stalo. Ale veď ja som bola celý čas s ňou. Naozaj, celý? Jasné, veď sme sa učili. A kde bol tvoj otec zatiaľ? No, v aute. V aute. Ja viem presne, kedy klameš, moja zlatá, vieš? Lebo ty si celý otec. Bože, no tak raz bol v kuchyni. No, raz v kuchyni, potom v spálni a sme doma. Mama, ty si sa zbláznila? A ešte na to zneužil aj teba.